Čaute, ja som Jaras a vítam vás u ďalšieho videa. A v minulom dieli sme si zahrali Geometry Dash Lite. Skončili sme tento prvý level z difficulty veľmi ľahká a dokončili sme to všetko. No a teraz, dneska, sa posunieme, hádajte čo, na druhý level, ktorý sa volá Back on Track. A ja som to všetko, toto hral, no nie všetko, ale kúsok. Takže skúsim to pred vami teraz prejsť. No, tak ideme na to. Tak. Tu sú už aj nové takéto vymoženosti. Že proste vyskočíte automaticky s týmito žltými pedmi, ale dávať si pozor, že kde sú, pretože tam bola na takom pastí. A je to ťažké celkom. Ale my to zatiaľ dávame. O nie, tam bol coin. Ak sa mi nebude dať, tak na druhý raz to skúsim získať. To viem, že je ešte jeden, áno, ale ten už mám. Skoro som spadol. Skoro som umrel, takže je to napínavé. Tak, dávame to zatiaľ. Dúfam. Tak. Dúfam, že to prejdeme na prvý raz. Na to, že je to difficulty veľmi ľahké, tak to už moc ľahké teda pre mňa není. Asi toho, že som začiatočný. No ale zatiaľ to... Tak a máme to. Super ľudia. Takže pozrieme sa na koľký pokus. A druhý, to není zlé. To fakt není zlé. Máme iba jeden coin, takže v nejakom ďalšom videu, asi to nebude to ďalšie hneď, ale v nejakom ďalšom videu z tejto hry sa skúsime proste zozbierať tie coiniky. Takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber, zapnite si prosím zvonček a ja sa budem tešiť u ďalšieho videa. Tak čus!